Velké, je tu pan ředitel? Určitě nie. Odešel někam s doktorom Kleinom. Aha, dobré, doktorka Rakovská? A tak ta odišla s doktorkou Hauptmannovou do svadobného salonu. OK, tak, tak já na nich počkám. Jasné. Děkuji. Tam. Už přijde maminka. Hned srdíčko. Máte krásnou dceru. Ďakujem. Krásna je po mame. Dúfam, že je všetko v poriadku. Manželka má sklerózu multiplex. Maligný priebeh. To znamená... Viem. Teda prepáčte, ja len... veľmi ma to mrzí. To nič. Obetoval by som jej prvé posledné. Ona, Kristínka, sú zmyslom mojho života. Viem, že mi môže každú chvíľu ochrnúť, ale... nevzdávam to s nádejou. Človek si musí užívať každú chvíľu, ktorú na tomto svete prežije s milovanými osobami. A my so ženou odmietame, aby nám v ceste nášho šťastia stála tá choroba. Máte môj obdiv. Tiež mám totiž sklerózu a neviem si predstaviť, že by som to zvládal. A teda prepáčte, nebudem vás tým zaťažovať, to len... To ma mrzí. Ale človek nikdy nevie, ako sa to bude vyvíjať. Verte mi, mám o tom naštudované hrby kníh a všetky hovoria, že priebeh môže byť drasticky iný. Úlohu zohráva vek, občas šťastie, do veľkej miery genetická predispozícia. Veď práve. Verím, že bude vaša žena v poriadku.